Pán minister, že povedali by ste, že sme rodina výťazom tohto volebného obdobia? Povedal by som, že ma teší, že sme si získali rešpekt tým, že predkladáme riešenia, ktoré sú kompetentné a vieme ich aj politicky presadiť. A to, že sa nám takýto rešpekt podarilo vydobiť si, vidieť napríklad aj na vašom denníku, s ktorým máme určite úplne odlišné názory na veľa vecí. Ale aj vy sami ste uviedli, že jediná strana, ktorá vie, kde je sever, uh, sme my. A to ma teší. Teší ma tiež to, že napriek uh, všetkej skepse na úvod tohto volebného obdobia, všetky tie ťažiskové veci, ktoré sme vo volebnej kampani obhajovali, že sa dajú urobiť a že ich chceme presadiť, tak sa nám ich podarilo presadiť. A verím, že pomôžu Slovensku. Rodičovský bonus, nájomné byty, zrušenie doplatkov za lieky, odškodnenie žien, dôchodkyň ročníkov 57 a 63, ale kopec ďalších vecí na pomoc rodinám, to sa nám podarilo presadiť a ja som hrdý, že som sa na to mohol spolu podielať. Rozumiem. Čo je to ponaučenie z tohto volebného obdobia pre vás pre ďalšie vládnutie? Ponaučenie je, že e, buď presadzujete v politike svoje ego, alebo chcete dosiahnuť výsledok. Ja o sebe hovorím, že som dokonavý vid. V Slovenčine máme nedokonavý vid a dokonavý vid. Ja chcem, aby z toho, čo robím, boli nejaké výstupy. A samozrejme, že môžeme mať rôzne názory, napríklad na rodičovský bonus, alebo na dvojnásobné zvýšenie prídavkov na deti, alebo na trojnásobné zvýšenie daňového bonusu, alebo na otcovskú dovolenku a ďalšie veci. Ale férovo hovorím vždy, čo chcem presadiť, Hľadám preto podporu a presadzujem to. A možno aj práve kvôli tomu je Smerodina rešpektovaná a ja som uh, podľa uh, posledných prieskom najdôvrýhodnejší minister, pretože je zo mňa cítiť, že to nerobím kvôli tomu, že uh, zajtra chcem napísať taký alebo onaký status. Ale ide mi o to, že aby sa nejaké veci presadili. Také, ktorým verím. OK, jasné. Rozumiem mm. tomu. S uh, čím pôjdete dovoliť vy? Čo bude tá vaša hlavná agenda? Mm. Máme už o tom pomerne presnú predstavu, ale iste chápete, že, to nebudem, že, teraz. Ne, ne, že to nebudem rozprávať, uh, že to nebudem rozprávať uh, do médií. Ale viem vám povedať jednu podstatnú vec. Uh, ja si myslím, že úplne najdôležitejšie to, o čom sa bude rozhodovať v týchto voľbách, bude, že aký štýl politiky a toho fungovania vo verejnom priestore a v parlamente a vo vláde budeme uprednostňovať po budúcich voľbách. Ak získajú väčšinu, a teraz bez ohľadu na to, či spolu utvoria vládu alebo neutvoria, to je nepodstatné, teraz to tak poviem, tí politici, ktorí sú najčastejšie vnímaní ako konfrontační, hádaví, to znamená pán Fico, Sulík, Matovič, ak takýto štýl politiky získa väčšinu, tak sa nepohneme ďalej. A preto, mimochodom, my sme to robili aj posledné dve kampane v parlamentných voľbách, v tomto budeme postúpať úplne rovnako. Nikdy sme neutočili osobne na politických oponentov. Vždy sme sa vykašľali na negatívne kampane. Jediné, čo sme trpezlivo, húževnato robili, že sme opakovali to, čo chceme presadiť. Ak si spomínate, celú minulú volebnú kampaň nás pochybňovali, že sa nedá urobiť, aby štát výrazne podporil výstavbu nájomných bytov bez deficitu vo verejných financií. A ako sa ukázalo, dalo sa to urobiť. Už sú podpísané zmluvy za 1,5 miliardy so súkromnými investormi, ktorí budú vlastne investovať do verejnej služby, ktorú Slovensko veľmi potrebuje. A myslím si, že aj v týchto voľbách povieme, čo chceme urobiť a aj to po voľbách urobíme.